takto hýbať, tak ten nikdy nepostavím. Musíme nájsť. Tak poďme Mikinku. Prvú. Tuto má očka. Tuto vidím ďalšiu Mikinku. Ne, to je iné. Počkej, to. Je nejaké očko. Toto skús tu. Tuto. Ne, z hore. Natálka, čo máš napísať? Ešte, to je málo. Aspoň 4 hlty. Tak, ešte jeden hlt. Všetko to vypí. Neverím. Jasné. Taká úžasná. Výborne, všetko. Aha, babina, už máme 3. Super hráš, áno, počujem.